Nachádzame sa v areáli psychiatrickej nemocnice Kremnica profesora Matulaja. Záujem bol taký spraviť nejakú terapeutickú ovocnú záhradu pre pacientov, zamestnancov a hlavne detských pacientov. A súčasťou toho vlastne na rozšírenie toho projektu sme v Sadíme budúcnosť požiadali o výsadzbu ovocných stromov, vlastne pôvodných odrôd sliviek a ringlot. Takže je to primárne určené pre detských pacientov a samozrejme aj pre relax zamestnancov. Tento rok sme v rámci programu Sadíme budúcnosť podporili 13 lokalít. Dnes sa nachádzame v Kremnici, kde sme v spolupráci s klientami psychiatrickej nemocnice vysadili 14 drevín. Počasie nám veľmi praje, po výdatných dažďoch sa nám podarilo zachytiť si počasie, kedy je to naozaj veľmi príjemná výsadba.